Slovenskú republiku a Maďarskú republiku veľmi veľa vecí spája a pre mňa bola tá výmena informácií, ako to funguje u nich, v kontexte ako to funguje u nás posunulo niekde inde. Dnes sme samozrejme otvorili otázku vyplácania priamych platieb, kde som sa tiež dozvedel informáciu o tom, že vyplácanie priamych platieb je spôsobené určite problematickými vecami aj tu v Maďarskej republike. Takisto aj maďarskí poľnohospodári majú tento reálny problém. Takisto som sa dozvedel napríklad to, že to, čo my máme, tie rôzne nezmysly z pohľadu predkladania nájomných zmluv, vzťahov k tej pôde, tuto funguje troška inak, lebo oni majú na to určitý portál. Vymenili sme si kopec informácií, čo sa týka aj riešenia cien potravín, čo v Maďarskej republike majú s tým skúsenosť, hlavne v kontexte toho, že u nás na Slovensku máme 40 % slovenských potravín v reťazcoch. Tu v Maďarsku majú 75 až 80 % maďarských potravín v obchodných reťazcoch, kde keď vidím a pozerám sa v jednotlivých krajinách naokolo, máme čo dobiehať a na to musíme sa nastaviť, aby sme čo najviacej slovenských kvalitných potravín zabezpečili do našich obchodných reťazcov. Výmena bola informácia aj o tom z pohľadu, by som povedal, riešenia škôd spôsobené zverou. Také isté problémy majú aj v Maďarsku a tiež hľadajú riešenia, ako toto vyriešiť. Otvorili sme otázku dovozu a zákazu dovozu komodít z Ukrajiny, čo je veľký problém aj v Maďarskej republike a tu v zásade sa zhodujeme a tlačíme na to, Európska únia prišla so spoločným riešením. Riešili sme otázku aj tej zvyšovania tej potravinovej sebestačnosti v kontexte aj budúceho, by som povedal, predsedníctva Maďarskej republiky od 1.7. v Európskej únii. Myslím si, že odchádzame veľmi obohatení a čakajú nás veľké výzvy, ktoré chceme aj my na Slovensku robiť, hlavne v kontexte riešenia vysokých cien potravín.